Hey, what's up, Starky? What's up, mame? Ja som už konečne v Prešove a idem žrať. Jak sme sa bavili, že ideme variť, tak dneska je ten deň. OK. Som pred tvojim barakom. Pred môjim barakom si? Tomu ver. Ty kokos, no tak poďme na to, idem ťa privítať. Aké krásne prekvapenie. Ne, neverím, ty kokos. Je čas žrať. Že... Normálne neverím, že kto sem došiel, normálne, ako sa to hovorí, vieš, že keď nepríde Mohamed Mohore, tak príde hora Mohamedovi? Sam Allah dojde. Braško, vítaj, ďakujem, že si došiel, že si si našiel čas. Som veľmi rád, že sme to vedeli takto spojiť, príjemné s užitočným. Vieš, že akože nechodím do ničoho, čo sa netýka rapu, ale toto je pre mňa strašne zaujímavé a vlastne chcem to vedieť, váriť túto vec na 100%. Tak my už máme nejaké skúsenosti s tou talianskou kuchyňou. Takže Maršal Malinovský. Kvôli tomu som vybral carbonara. Tak boli sme spolu aj v Ríme, niečo sme pocestovali, niečo sme pojedli a bolo to super. To je super vec, vieš prečo? Lebo keď som na Slovensku jedol carbonara, tak to bolo, že biele svinstvo, smotanové, slanina slovenská, že slovenská. Vajco bolo cítiť jak hovedo a vlastne keď som to v Ríme vtedy jedol, tak vlastne mne to úplne zmenilo pohľad na to a došlo mi, že to je carbonara. Ako vidím, presne toto ideme robiť. Vlastne začneme tým, že si ochutíme olivový olej, kvalitný toskánsky cesnakom. Okay. A my ten cesnak nebudeme mať v jedle, ale si ho len ochutíme ten olej, aby sme mali trošku takú flavor. A potom si vlastne nakráme pančetu, čo je vlastne... Jasné, brucho. Tento recept pochádza z polovice 20. storočia a robí sa originál z guanciale. Guanciale je bravčové líčko. Takže z toho sa to robí originál a nerobí sa to s parmezánom, ale robí sa to s pekorínom. Parmezán máš kráľovský sír a pekorínom máš ovčí sír. Takže tam je jeden rozdiel. A my budeme mať pastu, väčšinou sa to robí špagety. My máme takéto krásne sušené piči. Piči je vlastne toskánska cestovina, klasická. Môžeme aj nadávať, normálne sa to volá a vyslovuje piči. A je to toskánska, veľmi klasická, historická cestovina, ktorú robili cez takú ako keby mandolínu a spravili si pasta sheet. Pasta sheet? Pasta sheet. A to je celé. Takže si spravíme krásne piči alla carbonara. Let's go, let's cook. Dobre, a všetko na tomto stole má zmysel, takže ani toto tu není len tak zbytočne pre zábavu, tento drink. Pre nás je dôležitý, hej, no. Je to dôležitý drink s takým veľmi kontroverzným názvom a nikdy som ho nevedel úplne dobre vysloviť a bál som sa ho vysloviť, pretože sa volá... Negroni. Tak ho máme tu. A Negroni znamená jeden part alebo jedna časť si zoberieš nejaký vermut, čo môže byť Cinzano, jeden part bitter, čo môže byť napríklad Campari a jeden part je gin. A vlastne vzniklo, tento nápoj a tá celá story vznikla vo Florencii, vedľa ktorej som žil 6 rokov necelý. A tam prišiel kapitán Negroni a povedal, počúvaj ma barman môj zlatý, že taký náhodno som mal deň, že spraví niečo silnejšie. A vtedy sa robilo Americano. Americano znamenalo, že si mal vermut, mal si bitter, takže si mal Cinzano, Campari a sodu s citrónom, že to bol taký lightík, hej. A ten barman si povedal, že počkaj môj zlatý, tak namiesto sódy ja ti dám gin, aby si to tak necítil, tak miesto citrónu ti dám pomarančovú šťavu, že ti to trošku, že tak zhutním. A vtedy vzniklo Negroni. Takže tak, poďme na to. No, tak poďme na to. Tebe dám nožík, trošku ti ho ešte preblesknem, aby si sa nepovedal. Predpokladám, že mi dávaš tú najprimitívnejšiu úlohu. Budeš krajať pančetu. Tak? OK. Nech sa páči. Či na kraju ako chceš, musíš... Dobre, ono to nemá žiadnu takú hrubú kožu, takže to môžem celé iba... Túto to má jemnú kožu, ale vieš čo... Nechajme ju tam. Ja by som to rozrezal, že dá si to na polovicu. A potom to len nakrájaš. Cca na takéto... Retardov úloha. Na takéto asi časti. Ja zatiaľ spravím mix. Voda sa nám zatiaľ varí, samozrejme to si dajte ako prvé, ktorú osolíme. Teraz som osolil vodu a že, neviem, veľa ľudí robí. Ty si držal nož v ruke. Ale dobre. Počkaj, ja varím jak pán. Počkaj. Čak dobre, je krivátá slanina, ale to je jedno. Ale ty používaj sílu toho noža. Každý má svoj štýl. Jasné. Dobre to robíš, ak to robíš. No a čo som išiel povedať, že zbytočne je dávať olej do vody na cestovinu, keď varíš, lebo aj tak to zmieš. Ale ty solou ochutíš. Ale ten olej tam nezachováš, lebo to zmieš preč. Ten olej je tam úplne zbytočný, vyhadzuješ peniaze dole. No dobre, aký je rozdiel medzi našou oravskou slaninou napríklad na týmto, lebo vonia to rovnako?
Vonia to rovnako, je to len o tých koreninách. Naša oravská slanina je menej vyzretá, menej solená ako je talianska pančeta. Není taká korenistá, ako by som povedal. Dobre, keď ja už som s týmto skončil, však to je pre jasné, ubožiakov úloha a tu môžem ti nastruhať aspoň sír. Dávame nejakých 50 gramov na jednu porciu, toto je zhruba 200 gramov. Neboj sa toho, opri sa do toho. A to môžeš celé postruhať. Do toho si zamiešame 3 vajíčka, s vidličkou si to pekne rozšľaháme, dáme veľa korenia čierneho a potom dáme trošku vody z tej pasty, ktorá sa nám bude variť. Sem. Toto. Okay. A dáva sa ešte aj trošku tuku z tej pančety, keď si to vyškvaríme, takže tu je tá chuť toho. A my si ešte ten olej, na ktorej si budeme robiť pančetu. Hej, to ma zaujíma, tento olej vyzerá byť ako totálne hustý banger a vlastne ako ho tam chceš dať, v akej forme? V tej forme, že to si dáme na pamicu, kde budeme si opekať vlastne my tvoju pančetu, čo si nakrájame, hej. Takže najskôr si dáme olej, jednoducho asi neviem, že pol deci ani ne. Takže tu máme cesnak, hej, mladý, krásny, ale môže byť normálne, že klasicky sušený, ktorý si len takto rozbijem rukou a dám si ho do toho olivového oleja. Tým si ochutím ten olivový olej, dám si to na šporák, voda sa nám varí, ktorú si znížim teraz, alebo si ju vypnem. Počkáme vlastne na to, aby sa nám opekla pančeta. Cesnak si vyberieme, keď budeme mať opečenú pančetu do chrumkavosti, aké chceme. Ale z toho tuku, ktorého nám zostane z tej pančety, jak sa vypraží, budeme pridávať do tohoto nášho mixu. Takže my tie cestoviny, keď sa uveria, nehádžeme do tej panvice? Áno, hodíme. Že my si uvaríme cestoviny. A potom tam vrátiš tú pančetu? Návrh si ju dám už na tanier. OK. Piatá ingrediencia, ktorú si dodáme do nášho mixu, je veľa čierneho korenia, hej. Tam sa odráža aj cacio e pepe, proste Taliani milujú čierne korenie. My máme 4 druhy korenia. Cacio e pepe, to je vec, ktorú som skúšal doma a už som sa tam cca dostal, ale stále to nie je tak mazlavé, aké by som chcel. Ale to máš podobný postup, ako máš pri carbonare, hej. No a teraz buchni... Hej, ale tá mazlavosť není taká, ako by som chcel. Čo, buchnúť vajco? Buchni 3 vajíčka. Nejdem to robiť. Daj sem. Nechcem Ne. Jednou rukou pekne. Počkaj, vieš to urobiť v ruke? Takto? To je entry level, ne pre kuchárov. Raz, dva, tri. Dobre, a teraz v ruke. Pink, vieš to? Ako myslíš? Nevieš, jak to myslíš? Jak kuchári takto si v ruke to zlomia a vylež. No ne, bez tohto. Ja, no tak to nebudem hrotiť. Ja neviem, čo myslíš. Ty si to nikdy nevidel, že v ruke to kuchári vedia otvoriť vajco? To som nevidel. No tak otvor vajco. Deň, keď sa niečo naučíš, nie je stratený. Akože ja to nebudem riskovať, ja som reper. Ja som kuchár, ale toto som v živote nevidel. Dobre, pančetu dám si premiešame, môžeš ty miešať a pamicou nehýbeš. Keď začneš hýbať pamicou, strácaš teplo. Dobre. Dobre, sa ja ti to ukážem. Tak ja to viem aj urobiť aj ja, ale ja som to strategicky, ne každá slanina zostane svoj shine. Tak, dobre si spravil, čo si spravil a takto si to necháme. Znižíme trošku teplotu a dáme si variť cestoviny. No poď, bum. OK, pardon, nemôže byť ani jedna pičinka zanechaná na stole, keď sa páči. Upracem rýchlo stôl a Gleb toto rozmixuje. Rozmýšľam, či ešte tam troška toho síru, ne. Neviem, možno sa mýlim, ty by to ako profik povieš, ale sa mi zdá, že tam tie vajca sú teraz dominantné v tejto mojej mazlavej veci. To je dobré. To je dobré? Mal by byť sír ten hlavný? Ja si myslím, že to je dobrý pomer, 50-50 je tam. OK. Pozri sa a spravíme to tak, že ti už len dolejem trošku vody z tej cestoviny, jak sa nám varí. OK. Men, ja neviem, ja som amatér, ale dal by som tam ešte sír. Nie. OK, nič som nepovedal. Cesnak si chcel vyberať? Ten vyberáme, nech sa opeče všetko pekne. Aj pasta, jak sa tam varí. No dobre, a čo si teda myslíš o, ja neviem, či to je ako slovenské prevedenie carbonara, ale čo si o tom myslíš o tom? Vieš čo, ja mám také pravidlo, že sa nestarám do nikoho. OK. Lebo pre niekoho to je citlivá téma, vieš, pre niektorých kuchárov a takisto aj pre nás reperov, keď sa do nejakej miery žáner degraduje a ničí a mieša. Viem, čo myslíš, ale ja som si povedal, že tak ako ja varím, sú moje vedomosti nadobudnuté za 20 rokov a je to moje jedlo, moja kuchyňa, môj štýl varenia, ktorý ja chcem. Proste je to môj rukopis. A keby som si tam chcel dať deci smotany, tak si ho tam dám, ale nechcem. Lebo sú proste pravidlá, ktoré tak vznikli tie karbonári a tak ich chcem robiť. A hlavne je to o tom domácom varení, že by sme sa nemali nejako škatulkovať, že musí to byť takto. Doma sa má variť láskou, bez receptov. Chápem, čo hovoríš. Ako ťa má ovplyvniť tých pár hnusných reští, ktoré robia tie smotanové karbonára? No poďme na to. Pančetu už máme skoro spravenú. Pančeta vyzerá za mňa úplne
legit. Dobre, ja som inak počul, čo ty si hovoril, že chceme tam priliať trošku. Presne takto spravíme teraz. Okay. Takže môžeš miešať. A takto vám ukážem túto pančetu. Tak sme ju pekne vypražili. Cesnak si vyberieme. Dáme z tohoto tuku tam pekne. Aby nám to neuvarilo tie vajíčka. No dobre, a čo budeš robiť s tým cesnakom? Ten ho vyhodím. Ja ho zjem. Ja ho tiež zjem, akože ja to mám rád. Hej? No jasné, tak to necháme takto? Môžem esteticky vyzerať, ale takýto spálený cestak ja mám tak to necháme tam, pekne to premiešaj. Nádhera. Tu si dáme našu pančetku. Dobre. Cedíme si cestoviny a už ideme len to robiť, hej? Že si dáme si to sem. Dobre, dáš si nejakú jednotku, nie? Tá voda ešte sa nám vystymuje, hej? Teraz si ich pekne prehrejeme a teraz už nejdeme iné nič robiť. Toto máme horúce a teraz ty mi budeš liať na to a ja to budem len pekne miešať. Neboj sa toho. Ešte pomalšie, či dobre? Dobre. Dobre, nehal som to mať taký hrubší kus. A celé to stiahni. Tak. Dobre. A teraz máme tam nejakú teplotu, hej? A teraz tu si musíme tak udržiavať on and off. Dobre. My si zase len zohrieme tú panvicu a zase si to dáme bokom. OK. Pozri, tak robí Gordon tú miešané vajíčka. Hej. Tak myslel som, že tam budeme prilievať tú vodu z cestovín, ale ako ne, tá už je tam. Kedy tam stihla byť? My sme ju dali v tom mixe. Aha, OK. A teraz nám to pekne to vajíčko, nám to zhustí, aj ten pecorino, sír. A nechceme mať samozrejme z toho miešané vajíčka. Pekne sa nám to takto zohreje, prehreje. Tým pádom to budeme mať krásne, creamy, juicy, lucy. Pozri sa, už je tam krásne. Ja tam cítim, No ty si ale neochutnal cestovinu, ty si ochutnal iba akože... Omačku. Cestovinu som chutnal predtým, s tým nemusím robiť nič. Teraz si daj ty cestovinu, ja tam cítim presne čierne korene, pančetu, olej z toho, veľa pekorína a trošku jemne ten cesnak. Prosím pekne, som v Ríme naspäť, Travis Scott hrá. Je to brutál, ne? Dokonca neviem, či to bielko tam tiež nezohralo nejakú úlohu. Vieš, ako sa ináč dávajú omačky, že keď chceš vedieť, aká je dobrá omačka, akú má konzistenciu, si spravíš toto. Keď ti zostane takáto čiarka, že máš dobrú správnu hustotu. OK, že by sa to rozteklo, hej? Áno, že sa nespája, že vtedy je tá správna teplota, správna konzistencia a všetko. Ešte trošku čierneho koreňa a my si dáme ešte pecorino na to. Jasne. Takže môžeme ich servírovať. Počúvaj, ja mám strašne rád na cestovinách, keď sa tam zhora dá troška toho petržlenu a tak. Ja sa bojím, že troška bude zabíjať tú jemnú super chuť všetkých týchto vecí. A vizuálne som taký z toho, že... Ja mám veľmi rád bylinky, ale tu by som bylinky nedával. Dobre, nedávajme. Len z toho dôvodu, že to je proste rusty carbonara. Hej. Som hladný. Strašne som hladný. Poďme na to. Poďte sem. Počúvajte. Jaké to je dobré. Pozri sa. Pozri sa, tam máš tá krémovosť tej omačky, vidíš? Vôbec sa tam nesplitlo. Ja iba čakám, kedy tam strčíš ruku a začneš si takto robiť. Úžasné. Čo ideme spraviť? Mohol dať samozrejme pančetu a dať zhora troška síru. Najskôr si to... Chceš si to zastruhať? Ja ti to zastruhám. Hej, Pane Bože. OK, už mi to zabíja omačku. Brutál. Trošku ešte z toho oleja. Kľudne. Som za. Kokos. Toto je ten tvoj... Daj mi ho, kľudne. Kefalík. Tadadadá. Basta. Krása. Sme naspäť v Ríme. Myšlienkami cestujeme v čase. Ja cestujem úplne v čase. Basta. No, preklikli sme sa za náš stôl, máme tu krásnu naše piči carbonara na zdravičko. Vyšlo to, že je brutálne. Vyšlo to brutálne, moja otázka je, že bolo to celé také žlté to jedlo. To je kvôli tomu, že nemáme oddelené vajca, hej? Tak, dobre, ty papkaj a budeme rozprávať s plnými ústami, lebo mám na teba pár otázok. Carbonara je tvoje obľúbené jedlo? Není. To si vlastne aj povedal. Ako som hovoril na začiatku, ja som donedávna myslel, že to nemám rád kvôli tomu, ako sa ničí celý postup carbonara, ale po Ríme je to jedno z takých... Čo je tvoje obľúbené jedlo? By som povedal, že toto by mohla by to byť taká zaručená kvalita. Moje obľúbené jedlo, to by som sa rád ja spýtal teba. Není to nefér voči celej gastronómii si vybrať jedno jedlo? Čo je to za nudný život? Vieš, ktoré je moje najobľúbenejšie jedlo? No? To, ktoré mám práve v tanieri. OK, dobrá filozofia, ale ja viem, čo je moje obľúbené jedlo. Povedz. Od maminy ja poviem jedno jedlo na veky vekov a to sú pelmene. Čo je?
To nemyslíš vážne. Vieš, čo sú pelmene? Neviem. Čo sú pelmene? Pelmene sú... Veľa ľudí to vysvetlí, že je to niečo ako pyrohy, ale pritom to nechutí ako slovenské pyrohy. Je to ako cestičko, vnútri je mäso, dáva sa to so smotanou a tak, akože dobre, znie to všetko ako naše pyrohy, ale nechutí to tak. Dobre, poďme, že na také otázky, kto varí doma, tak samozrejme asi pani manželka alebo priateľka, hej? Ja varím. Priateľka má pár svojich jediel, ktoré urobí úplne bez chyby. Čo varí ona? Lasagne. To napríklad to je niečo, čo ja neviem, no to urobí presne tak. Tá chrumkavosť. Že to je ťažké urobiť. Buď máš úplne utopené svinstvo, polievku lasaňou, alebo tam máš tie chrumkavé časti. To je jej vec. Ja varím všetko iné, ale neviem upratovať za varenia. Ty to vieš, ty to máš v ruke? Ja to mám úplne v ruke, ja neznášam, že keď si sadneme takto za stôl a sme nechali trošku bordel dole, že už som z toho nervózny. Takže priateľka je rada, že varím, ale nemá rada to, čo je v kuchyni. Takže ťa nepúšťam moc do kuchyne. Ne. Dobre, obľúbená reštaurácia na Slovensku alebo svetovo? Kľudne povedz meno. Ty kokos, to je ako s obľúbeným jedlom alebo filmom. Každý deň, každý rok, každý mesiac má niekto chuť na iný štýl, akože čo ja viem, to je dobre, strašne. máš rád Áziu? No však sám ty vieš, že Ázia je taká veľká, široká, že veľká to, čo škola. sa robí v Thajsku, není to, čo sa robí v Uzbekistane, vieš čo myslím, takže mám rád Áziu, jasné. Pre najhoršia gastronomická nejaké fopa, zážitok. Pozri, ja cestujem po Slovensku, po Čechách celý rok, ja som jedol všade, ja som jedol také svinstvo. To není možné proste. A viem, že keď zastavíme autom pred tou reštikou, tak si spomeniem a poviem, že ideme ďalej. Dobre. Ingrediencia, ktorá ti nemôže chýbať doma v kuchyni, v chladničke? Teraz to vynechávam, ale niektoré tie indické koreniny, či už tandoori, či už madras, alebo hociaké tieto veci, že v podstate ich vieš zakombinovať hoci kde, aby neboli až také rušivé. Výrazné, hej. Istú dobu som tomu prepadol, že som to všade pchal. Ale To sme by som rovnakí. to nerobil. Napríklad keby som to dal tu, tak som na seba nahnevaný veľmi. Ne, tak to už by som to by bola cesta okolo sveta, jak sa hovorí. Tvoj obľúbený nápoj, drink, alko, nealko? Začneme alkoholom, tak vodka, no, tak je to zaručená klasika. Však alkohol v podstate nechutí nejak dobre. A ešte mám korene, aké mám, takže som si vybral vodec, ale zase Negroni je pochuťka, dajme tomu. To som rád, že si sa na to namotal. A dáme poslednú otázku. Čo chystáš v tomto roku 2024? No moje plány sú, ja to poviem teraz prvýkrát nahlas, tak robím tento rok album. Super. Ono to chce veľa sústredenia, je to niečo ako písanie knihy, vieš, že to proste chceš vytvoriť nejakú novú vec. Moje poslanie je, že ja si nechcem plniť svoje osobné ciele, ako keby, že aby som sa sám seba niekam dal, ale vyslovene mám na to tvorivý pohľad, že priniesť niečo nové, vytvoriť niečo nové, či už klipy, či už sound, koncerty a vlastne priniesť niečo pekné proste. Ja som tvorivá hlava a vytvoriť také niečo, proste nejaké dielo, no. Presne na tom pracujem teraz, nej som až taký aktívny, ako by možno fans chceli, ale to iba kvôli tomu, že chystám niečo veľké. Tešíme sa na teba, tešíme sa na nový album. Kedy? Koncom roka? Ne, skorej. Dobre. Ja vám ako už klasicky odporúčam jednu knihu. Týmto pánom to bude River Café, čo je vlastne reštaurácia v Londýne, ktorá je talianská legendárna reštaurácia cez, neviem, 2-3 dekády, kde sa učil a kde objavili vlastne Jamie Olivera. Je to od dvoch šéf-kuchárok, jedna už není bohužiaľ medzi nami, a to bola Rose, ale druhá je Ruth Rogers a v tejto knihe nájdete úplne cez klasiky ako salsa verde, ako sa robia takéto špagety, taká carbonara možno, nie je taká skvelá ako naša, ale nájdete tam určite skvelé tipy, takže pozrite si, vyhľadajte si ju. To je ohľadom kníh všetko. A ohľadom nášho varenia toto bolo najrýchlejšie, najefektívnejšie varenie, čo som mal doteraz. Toto išlo úplne, že bim, bum, bum, bum. Ďakujem ti veľmi pekne, že si našiel čas. Ja ďakujem. Že si ma prišiel pozrieť. Držím ti palce s novým albumom, všetko čo chystáš, nech všetko vyjde podľa predstav a ja vám ďakujem veľmi pekne za sledovanie tretej časti Home Kitchen Stories. Tešíme sa na ďalšieho hostia, ktorého si necháme zatiaľ v tajnosti. Arrivederci, čau amici. Piči.